Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole písmena 3. Čia je to dedina? Čije? Se. Selo. Moje mesto. Moje mesto. Čije je to mesto? Čije? Se. Mesto. Tam sú ľudia. Sú tam ľudia. Tam ľudí. Ja ľubľu moje mesto. Milujem moje mesto. Mám rád moje mesto. Mesto je tu. Mesto. Tut. A dedina je tam. Selo. Tam. Vy pijete mlieko. Pijete mlieko. Pijete džus? Alebo ty piješ džus? Ty piješ. Sik. Kde je moje mäso? Kde je moje mäso? Vy pijete sik, vy pijete džus. Či je to mlieko? Či je to mlieko? Sú tam ľudia? Tam je ľudy. Mý budynok, moja semia, moje selo. Môj dom. Moja rodina, moja dedina. Áno, tu sú študenti. Tak. Studente je tut. Či je to selo? Či je... Čia je to dedina? Perfektne.